Milé deti, je tu čas na rozprávku. Ďalšia rozprávka bude o živej vode. Žil raz jeden kráľ a ten bol veľmi chorý. Jeho 3 synovia preto kade chodili, tade smútili. Stretol ich jeden starček a spýtal sa, prečo sú takí zarmútení. Náš otecko je veľmi chorý a asi mu už niet pomoci. Starček im povedal. Viem preňho liek. Je to živá voda. Keď sa z nej napije, vyzdravie. Lenže ťažko ju nájsť. Ja ju nájdem, povedal najstarší kráľovský syn a pomyslel si. Ak donesiem živú vodu, budem otcovi najmilší a zdedím celé kráľovstvo. Vybral sa teda na cestu na svojom koni. Odrazu stál pred ním na ceste trpaslík. Kamže sa tak ponáhľaš, šuhajko? Hlúpy škriatok, do toho ťa nič. Trpaslík sa nahneval a vyriekol za kráľovičom kliatbu. Čoskoro prišiel kráľovič do skalnatého údolia. A čím ďalej šiel, tým väčšmi sa zužovali vrchy. Až nakoniec bola cesta taká úzka, že ďalej sa nedalo ani krok urobiť. Nemohol ani koňa obrátiť, ani zo sedla vysadnúť a len tam tak sedel ako zavrznutý. Počase sa po živú vodu vybral do sveta prostredný syn. A že šiel tou istou cestou ako jeho brat a tiež bol na trpaslíka taký nevrlý, aj on zostal uväznený medzi skalami. Napokon sa vydal na cestu najmladší kráľovič. Keď sa ho trpaslík opýtal, kam sa ponáhľa, slušne odpovedal: Živú vodu hľadám, lebo môj otec je na smrť chorý. A či vieš, kde ju môžeš nájsť? Nie, odpovedal kráľovič. Pretože si sa nesprával pyšne ako tvoji bratia, poviem ti to. Vyteká zo studne na dvore zakliatého zámku. Ale ty sa tam nedostaneš, ak ti nedám železný prútik a 2 bochníky chleba. Prútikom šibni na zámockú bránu a otvorí sa ti. Dnu budú ležať 2 levy. Hodím chleby a uspokoja sa. A vtedy sa poponáhľaj a naber si živej vody ešte prv, ako udrie 12. hodina. Inak sa tá brána zavrie a ty ostaneš navždy dnu. Kráľovič sa mu poďakoval, vzal prúd a chleby a všetko bolo, ako hovoril trpaslík. Aj brána sa otvorila, aj levy ho pustili a vo veľkej sále našiel meč a chlieb. A to si zobral. Prišiel do druhej komnaty a tam stála krásna panna. Bola to princezná. Keď ho uvidela, veľmi sa potešila. Záchranca môj, ďakujem, že si ma vyslobodil. Celé kráľovstvo ti za to dám. Keď sa po mňa po roku vrátiš, môžeme svadbu strojiť. Krásna princezná chytila princa za ruky, vyšli spolu na dvor, tam mu ukázala studňu so živou vodou a len čo si z nej nabral, v tej chvíli, ako prešiel späť popod železnú bránu, odbila 12. Stihol to. Kráľovič bol rád, že má živú vodu, pobral sa domov a zase stretol trpaslíka. Ten, keď uvidel meč a chlieb, povedal: Máš v rukách zázračné bohatstvo. Týmto mečom môžeš pobiť celé vojsko a tento chlieb sa ti nikdy neminie.
Na veľké kráľovičovo prosíkanie trpaslík odklial jeho bratov, no varoval ho pred nimi. Chráň sa ich, majú zlé srdcia. Keď sa bratia dostali zo skalného zajatia, vyrozprávali im, ako sa mu vodilo, že našiel živú vodu a že oslobodil princeznu, ktorá bude na ňo do roka čakať. Spolu sa vydali na cestu domov. Prišli do krajiny, kde bola ukrutná vojna. A taký hlad, že ani sám kráľ nemal čo jesť. Kráľovič mu daroval zázračný chlieb, ktorým potom nasýti ľudí v celom kráľovstve. A tiež mu dal aj meč, aby ním porazil nepriateľské vojsko. Potom prišli k moru. Plavia sa na lodi, plavia. A tí dvaja starší bratia sa začali potajme radiť. Najmladší našiel živú vodu. Za to mu otec dá kráľovstvo. Musíme ho zahubiť. Keď raz najmladší brat tuho zaspal, preliali živú vodu do svojej fľaštičky a jemu dali slanú, morskú. Keď prišli domov, podal najmladší syn chorému kráľovi pohár vody. Ale že to bola voda z mora, kráľovi zaraz nedobre zostalo. Obaja starší synovia najmladšieho obvinili, že chcel otca otráviť. Lebo že oni mu doniesli ozajstnú živú vodu a hneď mu ju aj podali. Len čo si z nej kráľ upil, bol naraz mocný a zdravý ako za mladí. A o najmladšom synovi si pomyslel, že mu chcel siahnuť na život. A preto ho vyhnal do divého, čierneho lesa. Po nejakom čase prišiel na zámok voz plný zlata a drahokamov. Poslal ich kráľ zo susednej krajiny a napísal: Ďakujem za pomoc najmladšiemu kráľovičovi. Možno bol môj najmladší dobrý človek, povzdychol si uzdravený kráľ. Ako mi je ľúto, že som ho vyhnal. Rozhodol sa a dal oznámiť po celej krajine, že sa jeho syn môže vrátiť, že ho omilostí. Čakal, ale márne. A tak prešiel rok. Odkliatá princezná dala zatiaľ urobiť pred svojím zámkom zlatú cestu, čo sa ligotala ako slnko. Služobníkom vydala rozkaz, že kto pôjde do zámku po nej, to je kráľovič, ktorého čaká a toho majú vpustiť. Ale toho, kto pôjde popri ceste, aby nevpúšťali. A vtedy si najstarší kráľovič povedal, že skúsi šťastie, že sa poponáhľa k princeznej, predstúpi pred ňu ako jej vysloboditeľ a tak dostane od nej kráľovstvo a jej ruku. Pred zámkom uvidel zlatú cestu. Kôň to zlato zničí, dám si z neho radšej spraviť drahé rúcho, pomyslel si. Ale keď prišiel pred bránu, stráže mu povedali, že on nie je ten pravý, na ktorého čakajú. Princeznú i jej kráľovstvo chcel získať aj druhý kráľovič. A keď prišiel k zlatej ceste a kôň sa jej dotkol kopytami, pomyslel si. Kôň to zlato zničí, dám si z neho radšej spraviť drahé prstene. Odbočil a šiel vedľa cesty. Aj jeho stráže od brány poslali preč. Za princeznou sa pobral aj najmladší kráľovič, ktorý sa dovtedy skrýval v hore. Myslel na princeznú celý rok. Myslel na ňu celou cestou a že je zlatá, to ani nezbadal. Len pobádal koňa, aby bol čím skôr v zámku a tak koník prebehol rovno prostriedkom cesty. A keď prišiel k bráne, bola už otvorená. Princezná ho s radosťou uvítala a šťastní oslávili veľkolepú svadbu. Netrvalo dlho, najmladší syn sa s otcom pomeril a dvoch starších bratov, ktorí ich oklamali, vyhnali do ďalekej cudziny, aby im už nikdy nemohli robiť zle.